Dobrý deň, vitajte pri sledovaní relácie Župné rozhovory. Zimná sezóna pomaly, ale iste končí. A to aj pre cestárov, ktorí sa počas zimy starali nielen o cesty 2. a 3. triedy. O tom, ako sa im to darilo, sa budeme rozprávať s našim dnešným hosťom, ktorým je pán inžinier Milan Puchoň, riaditeľ správy ciest Žilinského samosprávneho kraja. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň, prajem. Pán Puchoň, oficiálne zimná údržba ciest prebieha od októbra do marca, však ešte teraz nevieme povedať, či nás zima neprekvapí aj v rámci mesiaca apríl. Skúsme ale zhodnotiť, ako sa vám darilo starať sa o cesty počas zimy, a to najmä s ohľadom na finančné náklady, ale aj po technickej stránke. Tak naša organizácia Správa ciest Žilinského samosprávneho kraja zabezpečuje údržbu ciest 2. a 3. tried v dĺžke 1440 km a cesty 1. triedy v dĺžke 497 km a pre národnú diaľničnú spoločnosť robíme úsek v dĺžke 12,6 km. Na túto činnosť máme vyčlenených 118 sypačov, nakladače, traktorové daličky, snehové frézy, a priamo vo výkone sa pohybuje 319 vodičov a pracovníkov dielenských, ktorí sa priamo zodpovedajú na tieto činnosti. Z toho máme 11 vodičov, ktorých máme zmluvných, čiže od iných dodávateľov, nakoľko nemáme dostatočný počet pracovníkov na výkon zimnej údržby ciest, ktorí by boli nasadení v trvalom pracovnom pomere. Možno keď to porovnáme s predchádzajúcou zimnou sezónou, boli tie náklady vyššie alebo nižšie? Pokiaľ porovnávame náklady na zimu, tak tento rok, alebo respektíve toto obdobie 2010-2011 oproti roku 2009-2010 vychádza zhruba o 300 000 eur vyššie. Čiže tá zima, hlavne v tom decembri, bola veľmi náročná. Čiže zodpovedá to aj tým výkonom, ktoré sa v tom decembri realizovali. Pán Puchoň, pre správu ciest bol zaťažkávací predovšetkým minulý rok počas letného obdobia, keď povodne zničili časť ciest 2. a 3. triedy v správe Žilinského samosprávneho kraja. Ako sa podarilo správe ciest alebo kraju ako správcovi vysporiadať s týmito škodami? Dá sa povedať, že sú v takom stave ako pred povodňami? Tak my sme vykonali viac menej sanačné práce, čiže sme vlastne odstraňovali príčiny. Aby nedošlo ďalšiemu znehodnocovaniu cestného majetku, tak sme zabezpečili tie záchranné práce a časť úprav už bolo určených ako stabilné. Na týchto prácach sa budeme podieľať i v tomto roku po ukončení zimnej údržby ciest. Opravovali sme cesty, ale aj mosty, ktoré nám táto povodňa poškodila, napríklad most v Dubove v okrese Turčianskej Teplice, kde zabezpečujeme opravu a celková hodnota je 123 000 eur. Spomeniem, že z poisťovny, pretože my máme poistený majetok, myslím, že Žilinský samosprávny kraj možno ako jediný na Slovensku má poistený majetok, čiže cesty a mosty a ostatné budovy, ktoré máme. A z toho titulu sme dostali z poisťovní zatiaľ výšku 60% z celkových vyčíslených nákladov, to znamená nejakých 597 000 eur sme dostali z poisťovne a ďalších 752 000 eur sme dostali zo štátneho rozpočtu. Z toho 53 000 eur bolo na tie záchranné práce, čiže to boli pohotovosti tých pracovníkov, ktorí robili monitoring počas tých povodní. A ďalej máme tých 123 000 eur, čo som spomínal, oprava toho mosta Dubové, táto oprava bude zrealizovaná do konca marca tohto roku. A zostáva nám ešte 575 000 eur, ktoré rozhodneme, teda vedenie rozhodne, že kde sa tieto prostriedky použijú, pretože máme 2 zosuvy, na ktoré sa pripravuje projektová dokumentácia, ktoré budú finančne nákladné. Čiže nebudeme mať toľko prostriedkov, aby sme pokryli obidva tieto zosuvy. No a bude na vedení, ktoré sa rozhodne, že ktorý z tých zosuvov bude skôr, alebo skôr. Ktorý je dostane prioritu číslo 1, ktorý prioritu číslo 2. Čiže o tom ja nebudem teraz akože polemizovať, ktorý bude ten prvý a ktorý ten druhý. Necháme to na rozhodnutie vedenia Žilinského samosprávneho kraja. Môžeme zhrnúť, ktorý z regiónov bol najviac postihnutý tými povodňami, čo sa týka ciest? Čo sa týka rozsahu, boli dosť hodne poškodené hlavne Kysuce, Orava, časť Turiec a potom Horné Považie. Liptov bol tak okrajovo, ten bol najmenej postihnutý.
Pán Puchoň, vzhľadom na finančnú náročnosť oprav ciest využíval Žilinský samosprávny kraj doteraz 2 kolá regionálneho operačného programu. Vieme povedať, koľko ciest sa podarilo aj vďaka eurofondom opraviť v roku 2010? V 2010 sme opravili 51 km ciest s rozpočtovým nákladom vyššie 8 miliónov eur. V roku 2010 sme zabezpečili aj z vlastných zdrojov opravu 2. a 3. tried v dĺžke 4,8 km v celkovej hodnote vyše 500 000 eur. Čo sa týka vlastne, koľko by sa malo opraviť z tých programov ROP 1, ROP 2, ROP 3, predpokladáme, že by sa malo opraviť, súvisle opraviť, čiže položiť nové koberce v dĺžke vyše 100 km ciest. ROP 1, ROP 2 v podstate už máme za sebou, je skoládované, je to zrealizované, čaká nás to 3. kolo, o ktorom sme hovorili, ROP 3, ktoré pravdepodobne sa bude začínať až v roku 2012. Skúsme ešte priblížiť divákom, podľa akého kľúča sa vyberajú konkrétne úseky na rekonštrukciu z tohto operačného programu. No, operačný program má svoje pravidlá. Nemôžeme vybrať úseky, tie, ktoré sú, dajme tomu, najviac poškodené, kde by sa najviac vyžadovalo alebo požadovalo, že by tieto úseky sa mali robiť, ale musia to splniť kritériá, kde sú tie obce, ktoré nie sú polou rastu a spájajú sa obce s polami rastu. Čiže je to striktné dáne, sú tam metodické pokyny, smernice, čiže my musíme podľa tohoto vlastne navrhovať jednotlivé úseky ciest. Stáva sa, že niektorí občania sa čudujú, že prečo sa robí táto cesta, keď tá vedľa je treba horšia, ale bohužiaľ je to tak, ako hovoríme, že keby sme tam zaradili iné úseky, ktoré by tieto kritériá nesplňali, tak by bolo z toho balíka, z toho zoznamu vyčiarknuté a prišli by sme zbytočné peniaze, čiže musíme striktne dodržiavať tieto pravidlá. Pán Puchoň, plánuje správa Žilinského samosprávneho kraja aj v aktuálnom roku 2011 nejaké významnejšie opravy povrchov ciest, prípadne úpravy? V 2011 sme uvažovali, že sa bude pokračovať v ROPke, čiže ten regionálny operačný program. Zrejme tento rok sa toto nebude realizovať, pretože ten čas už pokročili. I keď projekčne to máme pripravené, ale ešte nebola daná výzva, čiže asi na 99% sa v tomto pokračovať nebude. To znamená, že z našich prostriedkov, ktoré máme vzhľadom na tie náklady na tú zimnú údržbu, nám zrejme nevyjde toľko prostriedkov, aby sme mohli realizovať nejaké súvislé opravy. Budeme sa viac menej zameriavať na opravy tých ciest, výtlkov, výspravky, jarnú činnosť, čiže čistenie po zime, kosenie, výmena zvislé dopravné značenia, obnova vodorovného dopravného značenia, ktoré z titulu bezpečnosti zložky polície nadradzujú tým ostatným činnostiam, čiže musíme toto zabezpečiť. No a ďalej musíme zabezpečiť čiastočné opravy mostných objektov, na ktoré sa stále nedostáva dostatok peňazí, čiže tie mosty, oprava, veľká rekonštrukcia mostov, to sú veľké finančné náklady, na ktoré bohužiaľ nemáme prostriedky. Treba však povedať, že správa ciest má novinku a to je systém AVL, ktorý by mal skvalitniť kontrolu stavu ciest. V akom štádiu v súčasnosti tento projekt a aké výhody prinesie? No, tento projekt je vlastne doplňujúci projekt k tomu GPS-ku, čiže sledovanie tých vozidiel v teréne. Toto si sľubujeme viac menej, by to malo pomáhať tým našim riadiacím pracovníkom pri tej rozhodovacej činnosti. Pretože prax takáto bola, že vodič išiel po ceste, aj videl treba, že je tam nejaká porúcha na ceste, výtlk, vyvrátená tabula, ja neviem, mostný objekt poškodený a tak ďalej. Ale jednak si to nezapamätal, jednak to nikde nenahlásil. Teraz ten vodič bude mať zariadenie v vozidle, ktorý tým príslušným zariadením stlačí tlačítko, kde určí, lokalizuje tú poruchu, čiže presne stanovisko, že kde sa to stalo, či v ktorom kilometri, v ktorom staničení. A na dispečingu sa to objaví ako v závadách. A potom následne tí naši pracovníci, technickí pracovníci, ktorí robia
pasport ciest, čiže robia vlastne kontrolu tých ciest a stavu ciest ako takého. Majú zariadenie, toto je podobné zariadenie, majú svoje notebooky, ktoré oni môžu ide po ceste, už si presne môže identifikovať tú poruchu, ktorá sa tam nachádza a na základe tohoto môžeme my plánovať potom väčšie opravy tých ciest, či bežnú údržbu, alebo prípadne budeme plánovať súvislé opravy dodavateľským spôsobom. Pán Puchoň, vieme povedať teraz, z akých prostriedkov bude financovaný tento projekt? Tento projekt je financovaný z norských prostriedkov. Ako ste už spomínali, vozidlá správy ciest sú vybavené GPS systémom. Čo to konkrétne prináša pre prax správy ciest, ale aj pre vodičov na cestách? Ja, vzhľadom na to, že už pôsobím tejto organizácii dlhšie, viem posúdiť stav, aký bol pred zavedením GPS a terajším stavom. Čiže terajší stav je evidentne, je to prospech správy ciest ako takej, ale hlavne aj prospech ostatných užívateľov ciest. Mali sme veľa sťažností, kedy sme nevedeli posúdiť, či oprávne, neoprávnené, pretože niektorí občania telefonovali, že tam sypač nebol, dajme tomu 24 hodín denne a nevedeli sme posúdiť, či áno, či nie, pretože sme boli vlastne donútení veriť tomu vodičovi, ktorý povedal, áno, ja som tam bol a pritom tam treba nemusel byť. Teraz presne vieme lokalizovať, či ten sypač tam bol, akú činnosť robil, ako v rýchlosťou napríklad išiel pri posype. Stáva sa nám hodne, že nám vodiči zavolajú ako škodovú udalosť, že im náš sypač poškodil vozidlo pri posype a my vieme lokalizovať, že či išiel ten sypač naozaj po tej ceste, kde bolo to hlásené. Väčšinou sa stáva aj to, nechce teda nikomu ubližovať, že sa stane aj to, že niektorí vodiči nahlásia, že to bol náš sypač, pretože on si nezapamätá čísla, vidie oranžový sypač a automaticky sú to cestári, správa ciest a nemusí byť pravda, pretože takéto vozidlo majú aj iné organizácie, ktoré zabezpečujú zimnú držbu, či sú to technické služby, štátne lesy a podobne. Čiže my vám vieme lokalizovať, ten sypač išiel na tomto úseku, sypal a išiel určitou rýchlosťou. Pokiaľ išiel to rýchlosťou, dajme tomu tých 40 km pri posype, čo mu dovolí technický predpis, tak vodičovi nemôžeme samozrejme nič vyčítať. Aj keď by spôsobil škodu, horšie to bolo, že by naozaj išiel sypúci a mal by vysokú rýchlosť, kde sa môže dôjsť potom poškodiť týchto vozidel. Tak v tom prípade sa to rieši tak, že my uhradíme túto škodu, ale následno tú škodu vymáme už od toho vodiča, ktorý zanedbal svoje povinnosti. Čiže vodiči sú si vedomí toho, že sú svojím spôsobom sledovaní a samozrejme dodržujú technologické predpisy a nemá zmysel, aby teraz tvrdili, že bol si na nejakom úseku a robiť túto činnosť, keď veľmi dobre vie, že ten dispečer si ho kedykoľvek, akékoľvek časovej horizontácii môže označiť alebo môže si ho skontrolovať. Aj následne dodatočne môže si v archíve prejsť presne spätne jeho jazdu a presne zistí, že akú činnosť vykonával a kde to vykonával. Pán riaditeľ, treba však povedať, že tento systém má aj takú druhotnú výhodu, a to pre obyvateľov kraja, ktorí môžu sledovať činnosť vozidiel priamo na webe prostredníctvom geografického informačného systému, ktorý je na stránke Žilinského samosprávneho kraja. Akú máte skúsenosť vy, možno aj s takouto komunikáciou s občanmi počas zimy? Naše reakcie na toto aj na odvozy hlavne s pánov starostov, ktorí a s políciou, s ktorými spolupracujeme najviac, sú priaznivé. Že naozaj, že tých sťažností je minimum oproti tým ostatným predchádzajúcim rokom. Ale hovorím, je to stále tým, že tí vodiči sú svedomí, že sú sledovaní, čiže robia tú prácu zodpovednejšie, ako ju robili čase, čo je prirodzené, keď nebol taký dohľad nad nimi, ako je teraz. Môžeme povedať, ktoré úseky sú z pohľadu správy ciest počas zimy najnáročnejšie, čo sa týka údržby vozovky v prejazdnom stave? No tak najnáročnejšie sú úseky, horské priechody, kde je tá nadmorská výška vyššia, kde je prvý spád snehu. A potom sú to vlastne úseky popri vodných tokoch, kde dochádza hlavne pri nízkych teplotách, pri teplotách okolo 0 stupňov, minus 2-3 stupne, k námrazám. Hlavne je to v tých jesenných mesiacoch a teraz v tých začínajúcich jarných mesiacoch, ale respektíve keď končí zima, nám dochádza hodne k námrazám. A toto sú veľmi nebezpečné miesta, na ktoré musia tí naši vodiči pravidelnými kontrolami reagovať. Takže chodia na tie úseky, kontrolujú, lebo naozaj toto sú najhoršie miesta. A ďalšie sú to miesta, čo je všeobecne známe, sú mostné objekty, ktoré majú konštrukciu, ktorá je podchladená a vzniká tiež námraza a
tým pádom aj zapadá z jaznosti alebo v komunikácii z toho titulu, že tam môže dojsť celoplošné námraze toho mostného objektu. Čiže pred mostným objektom aj za mostným objektom je suchá cesta a na moste už môže byť náladie. Čiže aj toto sú úseky, ktoré pri týchto teplotách premenlivých, keď sa blížia od tej minus 3 stupne a je to počasie také, že vlastne dochádza k padaniu tých miel, tak vlastne vtedy naše sypače vychádzajú vonku a zabezpečujú aj preventívny posil na týchto cestách a mostných objektoch. Takže pán Puchoň, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste zodpovedali naše otázky a prijali pozvanie k nám do štúdia. A s vami sa lúčim a stretneme sa pri ďalšom vydaní relácie Župné rozhovory. Dovidenia. Dovidenia.